Priatelia, ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu z produkcie Method Feeder Fans. Dnes budem loviť systémom Method Feeder na rieke. Je to pomerne častá otázka od vás, ako loviť Method Feederom na rieke. Ja vám na to odpovedám, že Method Feeder nie je technika určená pre lov na rieke, ale za istých podmienok sa loviť Method Feederom na rieke dá. Jednou z nich je, aby prúd nebol príliš silný. No a druhou podmienkou je, aby sme prispôsobili svoje krmenie tak, aby nám ho rieka čo najmenej odplavovala. Ja som si dnes vybral rieku Váh. Loviť budem pod diaľničným mostom, ktorý tu môžete vidieť. Preto sa ospravedlňujem za zníženú kvalitu zvuku od prechádzajúcich aut. Ale je to dobré miesto, kde môj priateľ pred pár dňami si za pár hodín celkom slušne zachytal a verím, že sa mi to dnes podarí zopakovať. Dnešnou cieľovou rybou bude hlavne mrena. Pokúsim sa uloviť túto krásnu riečnú rybu, ale poteší ma akýkoľvek úlovok z rieky, pretože na rieke som naozaj poriadne dlho nechytal. Poďme si teda pripraviť krmenie. Keďže teda chcem uloviť mrenu, tak si vyberám peletky a samozrejme príchuť kríl, ktorá by mala byť pre tieto ryby veľmi atraktívna. Vybral som si teda set, ktorý obsahuje 2 mm zmes peletiek a fluo zálievku, ktorú stačí jednoduchým spôsobom len takto naliať celú do vaničky. Tak, vaničku zatvorím. Celé to takto pretrepem a o pár minút mám peletky ideálne zmeknuté a pripravené na lov. Keďže teda lovíme na rieke a rieka je hladná, ako sa hovorí, chodí sem pomerne málo rybárov, väčšina z nich si vyberá atraktívnejšie stojaté vody v okolí. Ryby sa pokúsim zaujať aj iným krmením. Zobral som si zo sebou asi, neviem, 3-4 kg takýchto 8 mm peletiek, ktoré si prelejem krylovým fluobústrom. Celé to zamiešam a s lopatkou si zakrmím asi na nejakých 10 metrov, kde by mala mať voda okolo 2 metrov. Takže peletky si takto zatraktívnim touto fluozálievkou, ktorá okrem toho, že obsahuje veľmi atraktívne zloženie, teda bude mi vytvárať aj z peletiek fluomrak, ktorý sa bude ťahať pomocou prúdom dolu riekou a určite upúta pozornosť nejednej ryby, ktorá bude plávať okolo. Takže celé si to takto len s lopatkou premiešam, chvíľočku počkám, až peletky nasiaknú fluobúster, zakrmím, medzi tým si rozložím svoje prúty a pokúsim sa teda o nejakú peknú riečnú rybku. Preto zostaňte so mnou, sledujte tento film až do konca a uvidíte, ako sa mi darilo loviť Method Feederom na rieke. No, máme rozbalené, zakrmené, peletky ideálne zmeknuté. Čo sa týka zostavy, tak budem používať 40-gramové quick change krmítko typu pellet mix, keďže teda dnes používam peletky. Nadväzec, dĺžka 8 cm, hotový nadväzec, opäť z našej produkcie, veľkosť 10 na šnúrke.
Nebudem to nejakým spôsobom meniť, aj keď lovím na rieke. Za normálnych okolností by som používal dlhší nadväzec a úplne iný typ krmítka, ale dnes chcem ukázať vám a aj sám sebe, že sa dá na rieke loviť aj systémom Method Feeder, teda rovnakým systémom, ako lovíme na stojatých vodách. Preto teda koncovú udicu nejakým spôsobom nebudem meniť a mám to v podstate rovnako uviazané, ako som to mal na poslednej rybačke na štrkovisku. Čo sa týka nástrahy, tak dnes som to vsadil na Action Wafter rozpustné boilies. Vybral som si teda príchuť krill, keďže mám aj krillové krmenie. No a tieto rozpustné guličky o veľkosti 12 mm obsahujú 3 farby, takže sa môžem pokúsiť trafiť do nálady rýb. Na jednom prúte mám bielu farbu, na druhý vyskúšam žltú. Takže to jednoducho napichnem na návnadový trň, naplním si krmítko peletkami, do ktorých som nepridával žiadnu vodu, čiže len pribalenú fluo zálievku a vidíte, že peletky sú ideálne mäkké, krásne sa mi to vyklopilo. Naplnil som si teda krmítko na jeden krát, to znamená, že som si ho naplnil úplne až povrch a navrch som si takto zatlačil Action Wafter, nahodíme a uvidíme, čo sa bude diať. Tak prvá rybka prišla asi po hodinke a je ňou plotica leskla, ak sa nemýlim. Takže rybku rýchle pustím, pretože ak to mám správne naštudované, tak táto ryba je zákonom chránená a patrí jej náležitá opatrnosť. A verím, že spustí kolotoč záberov, pretože o malú chvíľku sa zotmie a ja som si dnes na rybačku rezervoval len asi 3 hodinky, teda hodinka je za mnou a verím, že s pribúdajúcou tmou sa podarí chytiť aj vytúžená mrena. Ďalšou typickou riečnou rybou tohto úseku je takýto nosálik. Takých sa tu dá naozaj nachytať desiatky a je príjemným spestrením dnešnej riečnej Method Feederovej rybačky. Tak, chytáme ďalej a stále čakáme na tú mrenu. Snáď sa podarí. Uvidíme. Sledujte aj naďalej tento film a dozviete sa viac. Tak z nosálmi sa akoby vrece roztrhlo, ja chytám jedného za druhým a v podstate táto ryba berie, jak sa povie, na náhod. Avšak rybu nevyťahujem z vody, je leto, je horúci letný večer, je viac ako 30 stupňov, ryby nechcem zbytočne trápiť a preto ich púšťam okamžite po zdolaní späť do rieky. Sem tam sa podarí aj nejaká plotica leskla, takže tieto dva druhy si dnes dávajú súboj o moje krmivo. Zatiaľ sa mi stále nepodarila uloviť mrena, kvôli ktorej som sem dnes prišiel. Začína sa stmievať, mám pred sebou ešte nejakú pol, tri štvrte hodinku lovu a ja stále dúfam, že sa mi nejakú podarí uloviť. A ak aj náhodou nie, tak si dnešnú riečnú Method Feederovú rybačku naozaj užívam a sám sebe sa čudujem, prečo som tak dávno nechytal na rieke
a všetok svoj čas a energiu som sústreďoval len na stojaté vody. Voľakedy som sa rieke venoval o mnoho viacej a pravdu povediac, chytal som klasický košíkový feeder, no odkedy mám značku Method Feeder Fans, tak sa priznávam sa bez mučenia, venujem na 99% len stojatým vodám, ale po dnešnom dni sa určite táto štatistika bude prepisovať a ja sa na rieku veľmi rád budem vracať o mnoho častejšie. Ďalší nosál. Berú takéto kúsky, no vrece sa s nimi roztrhlo. Pozerám, že záber je už aj na druhom prúte a je to také typicky riečne. Ryba chodí v húfoch, zoberie proste všetko, čo je vo vode, vyzbiera mi lovné miesto, potom je chvíľočku kľud a potom zase zábery väčšinou na oba prúty a takto si užívam tú riečnu Method Feederovú rybačku a to som si myslel, že tu budem sedieť a pozerať do vody a ryby sú proti a nedovolia mi oddychovať, ale ja sa na nič nesťažujem. Naozaj si to užívam naplno, aj keď to dneska nie je o veľkých kaproch a jazdách a dlhých zdolávačkách, ale je to takéto aktívne, taká súťažná, taká športová rybačka. Naozaj som sa dneska nabehal a je to skvelé a mám pred sebou posledných 10 minút rybačky. Ja stále verím v tú mrenu. Držte mi palce. Mrenka, poď. Toto musí byť mrena. Zaber. Prosím. Už tie ryby hypnotizujem. Ale dneska sa mi to asi naozaj nepodarí. Čo sa dá robiť? Budem to musieť ukončiť. Niečo mi tam bere, ale ako poznám zábery od mreny, bol by to poriadne razantné a ak by som nemal povolený bajtruner, určite by som sa vykúpal pre svoj prúd. Žiaľ, dneska mi naozaj táto bojovná riečna princezna nebola dopriata, ale ja sa určite na rieku a na lovu mrien ešte vrátim. Dnes navyše nie je ani typický počasie, ani proste obdobie ročné na lov tejto ryby. Ja som to napriek tomu skúsil. Ako som spomínal v úvode tohto filmu, pred pár dňami si ich na tomto mieste kamarát dosýt a zachytal. Avšak bolo to skôr v doobedných hodinách. Nič sa nedá robiť. Dám tomu ešte 2-3 minútky a ak sa nič neudeje, poberiem sa domov. Tak priatelia, všetko sa raz skončí a výnimkou nie je ani dnešná riečna rybačka. Rieka bola ku mne štedrá a skúpa zároveň. Štedrá na počet úlovkov, ja som si dosýta zachytal nosálov a občas aj zákonom chránené plotice lesklé, avšak skúpa, lebo prišiel som sem dnes kvôli mrene a žiaľ nepodarilo sa mi uloviť ani jednu. Avšak užil som si naozaj dnešný pobyt v prírode, naozaj som si skvele oddychol a zachytal. Práve teraz, kedy je rybačka na stojatých vodách o čosi slabšia kvôli veľkým teplám, som si dokázal skvele zachytať a nemusel som na to vynaložiť ani veľa úsilia. Stačilo mi jedno balenie Pellet Mix setu, jedny rozpustné Action Wafter a svoje prúty som vôbec nemenil oproti lovu na stojatých vodách. Ďakujem, že ste dopozerali tento film až do konca. Ak sa vám páčil, odmente ma odberom na mojom YouTube kanáli, lajkom, komentárom a teším sa na vás opäť
pri ďalšom zaujímavom filme z dielne Method Feeder Fans. Čaute!